Vozový park dopravného podniku mesta Martin je už v týchto dňoch kompletný. 35 nových vozidiel je odstavených na parkovisku pri kasárniach na Podhájí. 1. januára ekologické autobusy vyrazia na cestu s prvými cestujúcimi. V uplynulých dňoch prebiehali a neustále prebiehajú skúšobné jazdy vodičov. Dopravný podnik zároveň na svojej webovej stránke predstavil nový dizajn, ktorý bude zdobiť každý z nových autobusov. Inšpiráciu čerpali z tradičných symbolov a to múzea slovenskej dediny, druhej budovy Matice slovenskej a Martinských holí. Na mestskom zastupiteľstve 16. decembra bola zverejnená informácia, ako bude premávať MHD v týždni medzi sviatkami. Od 27.12. do 31.12. to je v tom týždni, ktorý je medzi sviatkami, mestská doprava prostredníctvom SAT Žilina bude realizovať cestovný poriadok ako v rámci soboty, pracovnej dni. Ako dodal viceprimátor mesta Martin Rudolf Kolár, tento stav je spôsobený výpadkom vodičov vzhľadom na ochorenie COVID-19. Niektorí vodiči majú vyčerpané aj nadčasové hodiny. Táto situácia je spojená aj s prechodom vodičov z SAD Žilina do dopravného podniku mesta Martin. Vo štvrtok 16. decembra odsúhlasili martinskí poslanci procedurálny návrh, aby sa z mestského zastupiteľstva na miesto priamého prenosu, ktorý mohli každý mesiac Martinčania sledovať na obrazovkách televízie Turiec a na internete, vyhotovil iba audiozáznam. Tento krok vyvolal vlnu nevôle účasti poslancov, ale i na sociálnych sieťach. Nespokojní obyvatelia z tohto dôvodu iniciovali petíciu, aby obnovili priame prenosy a videozáznamy z každého zasadnutia martinského zastupiteľstva. Začiatkom decembra spadol na izbe gynekologicko-pôrodníckej kliniky strop. Udalosť si našťastie nevyžiadala žiadne zranenia. Z tohto dôvodu boli oddelenia dočasne presťahované do náhradných priestorov. Podľa informácií z univerzitnej nemocnice sa klinika minulý týždeň vrátila do svojich priestorov v 6. pavilone. Obe oddelenia fungujú opäť v štandardnom režime. Martinská nemocnica opäť potvrdila kvalitu poskytovanej zdravotnej starostlivosti a top pozíciu medzi univerzitnými a fakultnými nemocnicami na Slovensku. Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy ju za rok 2021 umiestnil na tretie miesto. INEKO pri hodnotení vychádza zo 6 vybraných ukazovateľov, a to kvality poskytovanej zdravotnej starostlivosti, skúsenosti, náročnosti diagnóz, spokojnosti pacientov, hospodárenia a transparentnosti za obdobie uplynulých 4 rokov. Výrazný nadpriemer dosiahla nemocnica v náročnosti diagnóz. Zároveň zo všetkých hodnotených nemocníc strávia v martinskej nemocnici záchranári s pacientom na urgente najkratší čas.